Ahoj, moje meno je Martina Malinová, volajú ma Tinka, to si zapamätaj. Pochádzam z Prievidze, zo Slovenska, mám 26 rokov a prihlásila som sa do tejto súťaže z toho dôvodu, že sa mi na základnej smiali, že som škaredá, tak si to chcem overiť. Mám rada behávam, takže športujem, rada plávam, tancujem v tanečnej skupine Dancing Angels. Ahojte, babi. A to by bolo zatiaľ odo mňa všetko. Prečo by som mala vyhrať túto súťaž? Chcela by som ju vyhrať pretože by som chcela mojej mamine otvoriť butik s oblečením, po ktorom tak veľmi túži. A zároveň je toto odpoveď na tú otázku, ktorá bola druhá. A to znamená, že sa mi na základnej škole veľmi smiali. Aká som škareda. Tak uvidíme. Čo by som urobila s výhrou? S výhrou by som urobila to, zase som odpovedala už predtým, nechtiac. Mamine by som otvorila butik s oblečením. A čo by mi ostalo, tak to si nechám pre seba. Auto, veľmi snívam o novom aute, takže veľmi by som sa potešila, aj keď na rok. Možno si kúpim potom po roku také isté, keď sa mi bude páčiť. A obraz od Jana Sautka si zavesím rovno nad posteľ, aby som sa na to mohla pozerať každé ráno, pretože jeho tvorba sa mi veľmi páči. A Las Vegas, kto nechce ísť do Las Vegas? Ja určite áno. Ďakujem vám za každý jeden hlas, veľmi si to vážim. Pokiaľ by ste ma chceli podporovať ďalej, tak nájdete mňa na zdi. Keď som v Čechách, tak budem hovoriť tak. Na zdi photogirl.cz alebo SK, nájdete tam moju tvár, nájdete tam toto video, nájdete tam všetko ohľadom mňa. Ďakujem vám veľmi pekne a hlasujte, držte mi palce, nech sa vozím na tom novom aute a odveziem aj vás.